Cieľom rómskeho skautingu je vychovávať novú, silnú a zdravú generáciu Rómov v rómskych komunitách a osadách. Svojím výchovným systémom rozvíja vedomosti človeka, vychováva k osobnej a občianskej zodpovednosti a stojí na pevných morálnych princípoch. Radovan Pagáč v súčasnosti pôsobí na poste riaditeľa tejto organizácie. Práve on nám povolil nahliadnuť do vnútornej štruktúry tohto výnimočného združenia Roma Scouting a odpovedal na niekoľko otázok. Ako si pamätáte na začiatok Roma Scoutingu? Začalo to na samotnom úniku 9, kde to fungovalo prvý rok v zásade len tam. Postupne sa to začalo rozrastať, až dokonca to prerastlo vlastne do samotného obrovského projektu a začalo sa to postupne šíriť aj do okolí tých miestnych obcí alebo takých tých komunít po východe Slovenska. No a v čase takej tej najväčšej slávy v tých rokoch 2001 až 3-4 bolo na východnom Slovensku asi 3000 rómskych skautov. Na začiatku vždy stojí niekto. Kto inicioval vznik tohto projektu? Tým iniciátorom bol pán Koleno, ktorý sa nejakým spôsobom angažoval v rámci tohto rómskeho skautingu a poviem, že celé to záviselo proste na ňom. Na akom princípe funguje prijímanie detí do tábora? Funguje to prostredníctvom rómskych lídrov, pričom v každej takej tej komunite alebo v tej obci je jeden alebo viacerí takí rómski vodcovia alebo lídri, ktorí komunikujú s takým tým svojím, poviem, že hlavným rómskym vodcom, ktorý je skeceroviec. Ako je to s financovaním skautingu? Celý ten rómsky projekt stojí hlavne na peniazoch, lebo musíme tým deťom v zásade preplatiť ako keby úplne všetko, lebo nemajú nič, nevedia si zaplatiť nič z vlastného vrecka ako keby. Tak o to je to ťažšie proste pri iných oproti bežným projektom. Pre takúto prácu je potrebná motivácia. Čo inšpiruje vás pri práci s deťmi? Je to taká zaujímavá výzva, aj osobná, naučiť sa niečo nové, vyskúšať si, či naozaj to, čo viem dávať pri práci s bežnými deťmi, možno sa škaredo povedané, že či dokážem tie isté veci dať aj rómskym deťom a prispôsobiť aj seba na nejakú takú ich úroveň komunitnú. A je to super zážitok, skvelý, ktorý je taký iný, vymýka sa z bežného života a môže veľa posunúť ďalej. Projekt je veľmi zaujímavý a ojedinelý. V čom vidíte pozitíva? Je to nejaké to zmysluplné trávenie voľného času, inak je to veľa nových zážitkov pre tie deti, veľa atraktívnych vecí, ktoré možno inak nemajú šancu spoznať. Rozvíja tam priateľstva, zároveň je tam veľký dôraz na výchovu, ponúka nové možnosti vzdelávania, rovesníckej práce s rovesníkmi. A myslím, že v týchto príležitostiach, ktoré poskytuje, je taký pomerne komplexný a to sa mi na ňom páči, zároveň je flexibilný a dokáže sa stále vyvíjať, reflektovať na tie aktuálne potreby. V roku 2000 vznikla na košickom sídlisku Luník 9 prvá rómska poriadková služba zložená z lídrov, ktorí sami mali záujem riešiť problémy komunity. Je projekt úspešný vďaka konkrétnemu človeku? Projekt beží aj vďaka tomu, že pán Pagáč stále ešte má nejakú silu, ochotu v tom pokračovať. Rómska národnostná menšina na Slovensku má svoju vlastnú vnútornú štruktúru spočívajúcu na rodinno-rodových vzťahoch. Preto sa identita Rómov reflektovala na úrovni príslušnosti k vlastnej rodine s istým statusom v lokálnej komunite. Práve preto sa združenie Roma Scouting snaží deti začleniť do spoločnosti a ukázať im správnu cestu.